咬！Mňam, mňam, mňam. A posledný. Tak. Ela, zvoní ti budík. Jau, je. Toto. Ela, kde si? Poradni. Zastav si ten budík. Nemôžem, polievam kvety, zastav ho ty. Ani ja nemôžem, poď sem. Nevyrušuj ma. Ela, rýchlo, počuješ, rýchlo, je... Do kufra! Do kufra! Op, kvôli tebe som poliala... Čo kvôli mne? Druhýkrát si nenastavuj budík, keď si ho nevieš vypnúť. Ja som si ho nenastavila. Nie, a kto? Pán Maximilián, aby nezmeškal tú reklamu. Jaj, a prečo potom nevstáva? Neviem. Možno má zase v ušiach štuple. Pán Slimák, vstávajte. Musíte ísť. Pán Slimák, dnes je váš deň D. Haló? Že by už odišiel? Ako by tam niečo klopalo? Pán Slimák, čo je vám? Mám. Horúčku? Donesiem vám čaj. Nie, mám. Zimnicu? Donesiem vám ponožky. Nie, mám strach. Strach? A z čoho? Z nakrúcania. Ale prosím vás, veď ste sa na to tak tešili. Bude tam plno cudzích ľudí. No a? Veď ste ti to skúšali celý týždeň. Budú sa na mňa dívať. No a čo? Pekne sa postavíte a poviete. Len sklá ulita, pol života. Používajte super blesk. To nepôjde, trasie sa mi noha. Ako tam budem stáť taký roztraseným? Radšej ostanem doma. Ale pán Slimák, no tak, stávajte, musíte ísť, no tak. Neprehovárajte ma, nikam nejdem. Chudák Maximilián. Zdá sa, že je na tom rovnako ako Laurika. Kto? No čo nám napísala do poradne, len poď. To čo je? No, obrázky o deti, ktoré som kvôli tebe poliala. Čo? Kvôli sebe, lebo si nešikovná. Keby si ma nebol vyrušoval, tak by sa to nestalo. Oh. Dúfam, že ich hlavy plné problémov vyschnú. Táto je Laurikina, no? Čítaš. Ahoj, potrebovala by som, aby ste mi pomohli. Vždy, keď mám nejaké vystúpenie, mám veľmi veľkú trému. Ďakujem, Laurika. Čo majú dnes všetci s tou trémou? Veď o nič nejde. Laura, predstav si, že máš nejaké vystúpenie. Napríklad hráš na harmonike. Odvážne sa postavíš na javisko a jednoducho spustíš. Hop, to vôbec také jednoduché nie je. Keď má Laurika trému, aj stáť na javisku je problém. Opona sa otvorí a... Laurika očervenie, roztrasú sa jej kolená... A taká roztrasená bude hrať samé falošné tóny. No, dobre, dobre, tak nech Laurika na tom javisku nestojí, ale nech si pekne sadne. Ale hop, to nepomôže. Nielen, že sa jej roztrasie stolička, ale začne aj buchotať. A to Lauriku popletie úplne. Tak potom...
tak potom nech si Laurika tie svoje nožičky o stoličku uviaže. Áno, a nebudú sa jej triasť ani kolena, ani stolička. A zahrá parádne. Lenže čo keď Laurika na vystúpení nehrá na harmonike, ale tancuje? To bude tancovať s priviazanou stoličkou? To asi nie. Vieš čo, Ela? Najlepšie by bolo, keby sa Laura triasť prestala. Objavil si Ameriku. Samozrejme, že by to bolo najlepšie. Lenže ako sa má prestať triasť, keď má trému? Najskôr musíme zistiť, z čoho tú trému má. To je predsa jasné. Keď hrá na harmonike, tak z toho, že zabudne noty. Keď tancuje, tak z toho, že si pomýli kroky. A keď recituje básničku, tak z toho, že zabudne text. Básničky, tie som sa ani ja nikdy nevedel naučiť. A preto som si robil ťaháky. Laura, sprav to tak ako ja. Urob si ťahák. Išiel slimák po meste, stratil gombík na veste. Išiel slimák k mestu, stratil celú vestu. Ale to je výborné. To by mohol vyskúšať aj pán Maximilián. Ide mu to povedať. Počkaj, Hop. Ale čo ak je problém inde? Kde? No, pán Maximilián hovorí, že má trému, keď sa na neho díva veľa ľudí. Čo ak má aj Laurika podobný problém? Vážení diviaci, pardon, diváci, vypnite si miesta a posaďte sa na telefóny. Pardon, posaďte sa na miesta a vypnite si telefóny. O chvíľu začíname. Laurika otvorí ústa, zbadá toľko ľudí a... Nič nepovie. Ela, a čo keby sa Laurika otočila divákom chrbtom, aby ich nevidela? Ale Hop, Laurika sa predsa nemôže otočiť divákom chrbtom. Prečo? Ako by to vyzeralo, keby im ukazovala zadok? No, takto. Ale to predsa nemôže, to je neslušné. Všetci slušní účinkujúci, čo Laurika určite je, sa kláňajú takto. No dobre, ale potom všetkých uvidí a bude mať trému. Iba ak? By vystupovala so zatvorenými očami. No, nie, Hop, to nepôjde. So zatvorenými očami by sa mohla na javisku potknúť. Alebo by mohla do niekoho naraziť. Alebo dokonca z javiska spadnúť. A potom by sa jej všetci diváci rehotali. Ty, Ela? A čo ak sa Laura bojí práve tohoto? Áno, čo ak sa bojí, že aj keby mala otvorené oči a nikam by nespadla, tak hneď len čo vidie na javisko, všetci sa jej hneď začnú smiať alebo sa jej vysmievať. Tá ale vyzerá, aha. Chodí ako kačica, kač, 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 kač. To čo má za účes? Preto najnovší strih podľa hrnca. A tie šaty, lepšie by vyzerala vo vreci. No, to by som aj ja radšej ostal za oponou a nevychádzal na javisko. A čo keby to tak urobila aj Laurika? Čo keby recitovala za oponou? Išiel slimák po ceste, stratil gombík na veste. Išiel slimák k mestu... Počkaj, ale to ti neprekáža, že diváci by sa pozerali na prázdne javisko? Joj? No, tak by tam Laurika predtým dala kvet. Išiel slimák po ceste, stratil gombík na veste. Dobre, ale teraz to zase vyzerá, že recituje tá kvetina. Tak potom už neviem. Ale niečo na tom tvojom nápade bude. Čo keby tam Laurika nedala niečo, ale niekoho? Napríklad bábku.
Išiel slimák po ceste, stratil gombík na veste. Išiel slimák k mestu, stratil celú vestu. Lenže čo ak Laurika bude predsa len chcieť tancovať? Za babku sa neschová. Tak nech sa neschová za niečo, ale do niečoho. A do čoho? No do kostýmu, aby ju nikto nespoznal. Napríklad do kostýmu medveďa. Tancovať ako medveď? No, vieš, ako parádne tancujú cirkusové medvede? No, milá Laurika, zaobstará si takýto kostým a máš po probléme. Ale hop, Laurika predsa nemôže celý čas chodiť v takomto kostýme. Veď nie celý čas, iba tak 2-3 krát, aby si zvykla na divákov. No, najprv jej bude vidno iba oči. Hm? Potom si odhalí hlavu. No, a nakoniec si kostým vyzlečie celý. A už nebude mať žiadnu trému. A hopla, ups. A hopla. No, to je super, lenže čo ak to Laurike nepomôže? Predsa len tí diváci sú sami cudzí ľudia. Aj Maximilian povedal, že má pred cudzími trému. Milá Laurika, tak potom ti neostáva nič iné, iba si na cudzích ľudí pomaličky zvykať. No dobre, lenže ako? Začni v škole. Najprv skús niečo zatancovať alebo zaspievať v triede pred svojimi spolužiakmi. Slimáčik, máčik, vystrč rožky. Ale hop, tých predsa pozná. Počkaj, potom to skús v susednej triede, kde tých žiakov až tak veľmi nepoznáš. Čik máčik, vystrč rožky, dám ti masla na pár. No, a potom to skús v školskej jedálni pred celým prvým stupňom, kde je plno detí, ktorých nepoznáš vôbec. Vystrč rožky, dám ti masla na pár rožky. Počuješ to? Počuješ to? To je ona, hop! Áno, milá Laurika, keď si budeš postupne zvykať na viac a viac cudzích ľudí, tvoja tréma bude stále menšia a menšia. A nebudeš mať strach vystúpiť pred plným hľadiskom, napríklad na školskej akadémii. Slimáčik, máčik, slimák, máčik, vystreč rožky, dám ti masla na pár vožky, dám ti masla na pár vožky, slimáčik, máčik, vystreč rožky, Keby sa ti predsa len začalo triasť jedno koleno, tak popros niekoho, kto ťa má rád. Mámu, otca, babku, sestru, kamarátku, aby ti dali talizman pre šťastie. Ja ich mám tiež plné vrecko od Hopa. Aha, daj si ho tiež do vrecka. A môžeš s ním tancovať, spievať a hrať. A on ťa bude vo vrecku hriať. A k tomu si môžeš pred vystúpením zašepkať Ela Hop. Keď hovoríme, keď máme strach. Dám ti masla na pár rožky, na pár rožky. Slimáček, máček, aby ostatní môžete sa pustiť do písania svojich problémov, ak nejaké máte. Čakanej na adrese poradna. Zavináč. STV.sk. Máček, vystrč rožky, Máš ťažkosti, ktoré nevyrieši nik. Mama, tata, doktor, ani kúzelník, o ktorých možno nikto netuší. A tebe robia vrásky na duši. Ak si ten, čo tmy sa bojí, čo vždy v kúte ticho stojí, čo na tvári pehy nosí, ten, čo stále stráca čosi, ten, čo všetko robí inak, pomalý je ako slimák. Počúvaj ma, lísinak, Ela Hop, ber pero papier, píš poriadne, Ela Hop. Ela Hop, do kuchníkovskej poradne. A pripíš niečo aj do našej listárne. Ahoj! Tak zlomte ves, pán Maximilian! Držte sa! Vy im to ukážete! Ste najlepší! To bolo ale fúška, presvedčiť ho. To hej, ale ten talizman, to bol výborný nápad. Dúfam, že mu prinesie šťastie. Počkaj, Beru, neviem, aha.
Zabudol si tú adresu toho štúdia. Pán Slimák! Neboj sa! On ju vie určite naspameť. Poštár sa predsa nestratí. Vlastne to je pravda. A nestratíme sa ani my? Aha, deti nám poslali plno všelijakých map. Najnebezpečnejšie je stratiť sa v neznámom lese. Asi preto nám poslali deti najviac map hôr, lesov, luhov a hájov. A potvrdzujú to aj ich listy. Napríklad Ellen Benedikovičová napísala: Posielam vám mapu, aby ste bezpečne našli cestu v hustom lese. Ďalšia naša ochrankyňa Veronika k svojej mape pripísala: Nezabudnite sa dobre obliecť, zobrať si buzolu, stan a niečo na jedenie, lebo cesta trvá niekoľko dní a dávajte si pozor, aby sme vás ešte niekedy videli. Neboj, dáme si pozor a ešte si pritom budeme do kroku recitovať báseň Lukáša Dávida. Bola jedľa, ktorá jedla, bola vedľa ako jedľa. Pozor, cestu stráži had a ja vás mám veľmi rád. Ale vďaka takým deťom, ako je Tomáš Hričovský, nezablúdíme ani v spleti ciest, ani v džungli veľkom miest. Tomáško napísal: Veľmi rád kreslím mapy a potom sa na nich s kamarátmi v škôlke hráme na rytierov, vojakov, šoférov a cestovateľov. No správne, nezablúdime dokonca ani na cestách slovenských. Hoci niektoré deti by asi chceli, aby sme niekedy zablúdili k ním domov, lebo na svojich mapách vyznačili miesta ich bydlísk. Setričky Šišmičové Kovarce alebo Vanda Pirková Levice. Nebude pre nás problém nájsť správnu cestu aj v zahraničí, na širých moriach, ale aj na nebi, pretože na mapách Moniky Muchovej a sestričiek Olšiakových nechybajú také miesta, ako je Bermudský trojuholník, Veľká medvedica, koniec sveta, Lochneské jazerá, Socha slobody či Himaláje. A s mapou od Maťka Šmidu sa môžeme vydať na cestu okolo sveta. Aha, trasu už vyznačil. Haló, haló, haló! Pán Maximilián, vy ste už tu? Čo ste to štúdio nenašli? Ale našiel a nakrútil som reklamu na prvýkrát. Ten váš talizman je ohromný. Nechám si ho ešte aj tu, v rubrike Maxi rekordy, aby som sa nepomýlil ako minule, keď som za ten štvormetrový vrkoč poslal medailu na miesto Monike Medvedovej niekomu inému. Prepáč, Monika. Aha, už som to napravil. A my sme zatiaľ pripravili všetky nové pokusy o mini aj maxi rekordy. Tie úspešné, ale aj tie neúspešné. Tak poďme na to. Smutnú správu mám však pre Simonku Veselú, Veroniku Jaškovú, Sašku Hrebíčkovú, Klaudiu Lichvárovú, Líviu Girovskú, Dominika Šízlera, Linku Grižákovú, Pavlínu Chromu, Petru Čifríkovú a Ninu Moravcovú, ktorí dnes do mojej knihy Maxi rekordov zapísaní byť nemôžu. Mm-hmm. Ale veselú správu mám pre Mareka Smutného, ktorý zapísaný v knihe bude, lebo nám ako prvý poslal 14,5 metrový pásik papierový. Andrejko Kolár nebol síce prvý, ktorý nám poslal otlačky palcov, ale keďže ich otlačil najviac, 446, prekonal rekord a patrí do knihy. Sabinka Jalčová a Ninka Hlaváčová tiež tlačili, ale pečiatky na papier. Keďže najväčším rekordérom v tlačení pečiatok som však ja, dievčatá v knihe žiaľ zapísané nebudú. A radšej sa o to pečiatkovanie už ani nepokúšajte. Pána Maximiliana v tomto obore nikto neprekoná. Poľahky však deti prekonali rekord srdiečkový, smajlíkový a rekord najviac napísaných mien. Nikolka Leváková, ktorá nakreslila 1783 srdiečok. Ďalej Aťka Kršiaková, ktorá namalovala 2000 smajlíkov. A Kristián Riník, ktorý napísal 4092 mien. Páni, to je teda obdivuhodné. Niektoré deti to musia robiť za trest a tieto to urobili dobrovoľne. Ako Melinda Chovanová, ktorá chce byť asi pani učiteľkou, pretože napísala až 14,000 jednotiek, ale aj 3300 guľ. Tak Melinda možno bude učiť aj pána Maximiliána. Pán Maximilián, vy idete do školy? Ne, nejde, ale mohol by, lebo Danka Jakubská mu vyrobila kompletnú mini výbavičku pre prváčika. Aha, mini taška, mini knižky, mini žiacka knižka, mini zošity,
mini cerusky aj pravítka. Danka, do školy nepôjdem, lebo písať už viem a do knihy ťa zapíšem. Ja by som však radšej išla na túto lúku s rekordným počtom kvetín 220 od Kiki Frančákovej. Ja zase k jazeru s rekordným počtom rýb 1700 od Mirka Mráza. A ja by som sa rád díval na oblohu s rekordným počtom hviezd až 1498 od Timky Petrovičovej. No, ale keďže je zima, ostaneme pekne doma a môžeme sa hrať toto mini človeče od Nikolky Macákovej. Hádem prvá, hop! No, môžeme sa hrať, ale najskôr musím všetky štyri mená do knihy zapísať. A čo keby sme namiesto človečka si púštali loďky? Aha, Erik Švec 3 dni vraj vyrábal túto loď Elzu, do ktorej sa má zmestiť až 20 000 ľudí. No, to je síce vtipné, ale do knihy môžem zapísať len Šimonka a Katku Mizerových. Do ich lode sa totiž najmenej 5-krát viac ľudí vojde. Dvaja sú už v nej. Teda, tie maxi rekordy sú stále väčšie a väčšie a je ich viac a viac. A Maximilian, ešte že vám Vaneska Havlíková poslala tú maxi poštu. Je taká farebná, vraj ako listy, ktoré vám deti posielajú. To som rád. Au. Tiež Vanesku do knihy zapíšem ceruskou farebnou. Pán Maximilián, a keď sa tá schránka naplní množstvom listov a balíkov, stačí ich vysypať do tohto obrovského auta od Petra Valeka. Áno, bude to moje taxi a Peter má tiež rekord maxi. No, a to je myslím všetko. Nie, ešte tu mám niečo pre gazdinky. Čo? Od Mihočkovej Karinky, reťaz maxi cestovinky. Tak, a teraz je to všetko, však? Nie. Prváci z Udiče zlepili papierové pásky a vytvorili túto maxi reťaz lásky. No, a takú reťaz sme tu už mali a ano. Takú dlhú, že sme s ňou obotali celý kufrík. Je zapísaná v knihe maxi rekordu. Lenže táto reťaz, hlava sa vám zavrtí, kufrík 5-krát obkrúti. Ťahajte. Iha, to ale bude trvať dlho. Možno stihneme aj výhercov prečítať, nie? No tak poďme na to. No? Všetci rekordéri dostanú samozrejme moje maxi medaily. A fotografie dostanú. Monika Michalcová, Dominik Šizler, Lenka Grežáková, Monika Muchová, Bianka Marková, Peťka Bačová, Lukáš Dávid, Barborka Duranská a súrodenci Bozáňovi. Áno, knižky alebo iné darčeky dostanú prváci z Udiče, Karin Mihočková, súrodenci Mizerovi, Maťko Šmida, Danka Jakubská, Erik Švec, Peter Valek, Nikolka Macáková, Vaneska Haulíková a súrodenci Smetanko. Ešte stále nie je koniec, aj keď by sme už mali končiť. A to nevadí, no tak budeme pokračovať. No. A vy môžete tiež pokračovať a poslať nám napríklad talizmany, aby sme sa ani my nemýlili, však? No, áno. Čakáme ich na adrese Slovenská televízia. Mlínska kotlina, dolina. 84545. Bratislava. Bratislava. Heslo Gombík. Ela hop.